Haló? Majka? No moja, deň si prosím ťa, ja to tu nestíham, okná nie sú umyté, zajaca som neupiekla, iba som nejakého kúpila, ja už vás tu potrebujem, aby ste mi pomohli, ani koberce, ani... Ježiš, jasné, idem si rýchlo kúpovať lístok, neviem, či sa mi to ešte podarí, ale pokúsim sa, dobre? Aspoň do piatku. Pripomína vám to niečo? Príchod vyčerpaných detí zo štúdií bez akejkoľvek schopnosti pomôcť domácnosti pri jarnom upratovaní? Ak áno, máme pre vás riešenie. Je tu nový hologenerátor 5. generácie z veľkonočnej edície v novom šate. Teraz len za úžasných 6 miliónov forintov. Účinky sa dostavia ihneď.